Klára Orgovánová. Ak by sme chceli nájsť odpoveď na otázku bývalej splnomocníkyne vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity, kedy budeme schopní všetkým, bez ohľadu na ich sociálne a kultúrne pomery, poskytnúť kvalitné vzdelanie a teda riešiť vo všeobecnosti jeden z najpalčivejších problémov Slovenska a byť tak fungujúcou demokratickou spoločnosťou, hľadali by sme ju s najväčšou pravdepodobnosťou v tom, aké systémové politiky vytvorila, presadila a dodnes fungujú. Klára Orgovánová pochádza z Prešova. Na Košickej filozofickej fakulte vyštudovala klinickú psychológiu. 30 rokov sa sústredene venuje zlepšeniu postavenia vylúčených rómskych komunít na Slovensku. Tak, aby aj v spolupráci s vedením našich obcí a miest mohli byť rovnocennými členmi každodenného života takýchto spoločenstiev. Prezident Slovenskej republiky udeľuje Kláre Orgovánovej štátne vyznamenanie Rad Ľudovíta Štúra prvej triedy za mimoriadne zásluhy o rozvoj demokracie a ochranu ľudských práv a slobôd. Zuzana Kumanová. Spomínanie na tieto udalosti, ale aj pripomínanie mien slovenských Rómov, ktorí boli počas druhej svetovej vojny zavraždení, je náš záväzok voči minulosti, ale aj budúcnosti, aby sa už nič podobné nikdy neopakovalo. Tak by mohli znieť každý rok v pamätný deň 2. augusta slova etnografky a historičky Zuzany Kumanovej, pôvodom z Považskej Bystrice. Od roku 1994 sa vo svojom výskume venuje kultúre a dejinám Rómov. Predsednička Združenia In Minorita, ktoré sa angažuje aj v zlepšení postavenia rómskych žien. V rámci projektu Má Bisteren, nezabúdajme, vytrvalo pátra po obetiach rómskeho holokaustu na Slovensku a rozpráva zabudnuté či nepoznané príbehy jeho mnohých obetí. Prezident Slovenskej republiky udeľuje Zuzane Kumanovej štátne vyznamenanie Pribinov kríž prvej triedy za mimoriadne zásluhy o sociálny rozvoj Slovenskej republiky v oblasti etnografie a histórie.